Vedľa seba vzora, tebe pôjde tam a raz. Mi sa páči. Áno. Ďakujem. Od toho rohu pôjdeme rýchle. Nevládli, ste zvárali, skúste ich predviesť, tak ako páči. Nech sa páči. Normálnou podzou. Peter, už si mal byť predu. Peter, tak som bol, nevidím, to nesmiem vidieť. Železničar, otec, a potom príjete v Ličke. A tak. Ondro! Rodičovca Miša to má. Takže ukončil som posúdenie triedy mladých psov, kde sa nám prezentovalo 7 jedincov. Na poslednom mieste, teda dobrý, je pes katalogový číslo 16. Je to stredne veľké, stredne silný pes, super stavby tela, primerané hlavy. Ešte by som dopial viacej tmavú masku. Srdc je taká troška viacej otvorená, mala byť lepšou podsadou, ale nie v štandarde. Málo výraz kohúty, inší voľný chebár, krátke kríže. Vpredu ešte dobre, vzadu dobre zauhľadný pohyb viazaný so slabým pocitom. Prednejší deň známka, dobrý. Gratulujem. Katalogové číslo 14. Stredne veľký, suchej stavby tela, primerané hlavy, číslo nasedeného ucha, svetlejšieho oka, málo výrazného kohútika, dlhšieho, ale pevného chrbta, krátkych krížov. Vpredu ešte dobre, vzadu dobre zauhľadný pohyb viazaný so slabým pocitom. Pre dnešný deň známka dobrý. Gratulujem. Katalogové číslo 12. Prerastený pes, absolútne. Ťažkopádny, s veľmi silnou hlavou,
so slabým pohybom. Ináč nie padný anatomicky, len je strašne veľký a zle sa nám predvádza. Vôbec nám tento psík nechodil. Veľmi dobrý. Gratulujem. Katalogové číslo 11. Stredne veľký, suchej stavby tela, primeranou hlavou, málo výrazným kohútikom, dlhším pevným chrbtom, krátkými krížami, vpredu ešte dobre, vzadu dobre zauhlený, celkom slušným pohybom, doprial by som mu lepší výtrok. Pre dnešný deň známka veľmi dobrý, gratulujem. Katalogové číslo 15. Viac ako stredne veľký, stredne silný pes, s primeranou hlavou, plochým kohútikom, dlhším pevným chrbtom, krátkými krížami, vpredu ešte dobre, vzadu veľmi dobre zauhlený. Výtrok by som doprial s výraznejším posunom hrudných končatín. Známka veľmi dobrý tretí, gratulujem. Katalogové číslo 10. Anatomicky veľmi pekný pes, suchej stavby tela, peknej primerané hlavy, doprial by som mu takú tmavšiu masku do tej dobre pigmentovanej farby. S normálnym kohútikom, dlhším, ale pevným chrbtom, kratšími, avšak správne uloženými krížami, vzadu veľmi dobre zauhlený, s dobrým posunom zadných končatín. Výkrok by mohol byť výraznejší, s lepším posunom, ale toto je spôsobené tým, že mohol by mať dlhšiu ramenú kosť a tým by bol ten výkrok lepší. Veľmi pekný jedinec, známka veľmi dobrý druhý. Gratulujem. Katalogové číslo 13, stredne veľký, suchej stavby tela, s primeranou hlavou, taktiež by som mu doprial, aby mal tmavšiu masku, s normálnym kohútikom, dobrej chrbtovej línie, správne uložených krížov, oboj strane ešte veľmi dobre zauhlený, dobrý pohyb. Oproti tomu psovi predchádzajúcemu má lepší výkrok hrudných končatín. Obidvaja títo dva psi na prvom aj druhom mieste sú dobre pigmentovaní. Takže veľmi dobrý prvý, gratulujem.